Komárno. Malebné hraničné mesto, spájajúce dve krajiny. Ležiace na brehu majestátneho Dunaja. Plné slnečných dní, bohatej a slávnej minulosti, so štipkou južanského nádychu. Keď sa vnoríme do jeho ulic, nájdeme tu našu školu. Nie vždy tomu tak bolo. Komárno zažilo aj ťažké časy. Takým nás zavedú i tieto kamene. Tieto kamene sa volajú Stolpersteiny. Majú nám pripomenúť, že nie vždy sme mohli žiť v pokoji a bezpečí. Aké príbehy sa za nimi skrývajú? Kto boli Žigmund, Mária, Daže, Margit, Šándor? Prečo sú pred našou školou? Najstaršie osudy, ktorých sa dotýkame, siahajú až do 19. storočia. Je pozoruhodné, že pamäť a ľudia, s ktorými sme sa v živote stretli, to, čo nám mohli vypovedať, vytvára takú hlbokú stopu v čase. Na našej ceste sme spoznali dobu, v ktorej sa tieto udalosti odohrali, ich okolnosti a historické súvislosti. Navštívili sme múzea, spoznali sme ťažké časy a neľudskosť vtedajšieho sveta. Videli sme zábery naháňajúce hrôzu. Uvedomovali si stereotypy, predsudky a ich dopad na mnohé osudy. Priblížili sme si život v sereckom koncentračnom tábore, propagandu a krutosť. Cez workshopy zažili nie jeden osud. Sledovali sme ako slovenské, tak i maďarské historické udalosti. Nevynechali sme ani knižnicu, kde nám pripravili množstvo dokumentov týkajúcich sa nášho mesta v období druhej svetovej vojny. Prehľadali sme internet, archívy Arolsen, hľadali a dopisovali si s pamätníkom Yad Vashem v Jeruzaleme. Dozvedeli sme sa, že existuje veľa záznamov spojených s našim mestom a našli sme aj svedectvá týkajúce sa osudov zo Stolpersteinov. Píše sa rok 1938. Celoeurópske zmeny a viedenská arbitráž prinášajú do relatívne pokojného a demokratického života Komárna radikálne zmeny. Mesto sa pripája k Maďarsku, ktoré už v tom čase má prijaté protižidovské zákony. Obyvatelia nadšene vítajú regenta Horthyho, ktorý pochodoval cez most do mesta na bielom koni. Avšak ešte v ten deň sa objavujú rozbité výklady na židovských obchodoch, fyzické napádanie obyvateľov či zneúctená busta významného lekára komárňanskej nemocnice Móra Lipšera. Postupne sú obmedzované občianske práva. Židom sa zakazujú školy, spolky a podnikanie. Mladí muži sú povolaní do pracovnej služby v armáde. Nechávajú doma ženy, deti a starších, častokrát bez možnosti obživy. Naše cesty nás zaviedli do Menházu, budovy niekdajšieho útulku, ktorý zriadila židovská náboženská obec na sklonku 19. storočia. Mali sme tu dohodnuté stretnutie s predsedom komárňanskej obci, pánom Antonom Pasternákom. Na Stolpersteinoch sú jeho predkovia, jeho rodina, ktorá tam bývala. Pán Žigmund, hlava rodiny, pochádzal z Podolínca a s Máriou, ktorá pochádzala zo Svodína, sa stretol v Budapešti. Obaja sa narodili v roku 1878. Usadili sa v Komárne, vo dvore domu číslo 11 na ulici Dolná-Jiho, dnes Komenského, práve tam, kde stojí naša škola. Si zariadili pekáreň a smerom do ulice otvorili obchod, kde sa predával voňavý chlieb. Pekáreň sa volala Pasternák. Rodina žila skromne a na živobytie si zarábala vlastnými rukami. Žigmund a Mária mali 4 deti. Deže sa narodil v roku 1907, Jene v roku 1909, Margit sa narodila v roku 1911 a najmladší Šándor v roku 1920. Podľa tradície sa synovia majú vydávať po stopách svojich rodičov, no aspoň jeden z rodiny však môže študovať. Bol to práve Šándor.
ktorého ako najmladšieho zapísali na Komárňanské gymnázium, kde v roku 1938 zmaturoval. Toto všetko sme sa dozvedeli od pána Antona, syna Jenöa, ktorý ako jediný z celej rodiny prežil holokaust. Jenö pred vojnou pracoval v rodinnej pekárni. Neskôr bol povolaný do pracovnej služby, teda účasti v armáde, bez zbrane a vo vlastnom oblečení. Pán Anton nám rozprával príbeh o tom, ako jeho otec spoznal jeho mamu. Stalo sa to už počas vojny. Jenö slúžil s jej príbuzným a cez opušťák mal odniesť do Budapešti vrecúško tabaku. Keď tam prišiel, stretol u nich mladé dievča, ktoré si neskôr vzal za manželku. Po nemeckej okupácii Maďarska sa situácia prudko zhoršuje a stupňujú sa protižidovské opatrenia. Zavádza sa povinné nosenie žltej Davidovej hviezdy. Obyvatelia sú väčšinou k opatreniam ľahostajní, nájdu sa však aj hrdinské skutky. Samotný primátor Alepy Gašpar za pomáhanie zahynie v koncentračnom tábore Dachau. V budove oproti gymnázia je zriadené miestne sídlo gestapa. Výsluchy, zatýkania a náhle zmiznutia sú na dennom poriadku. 24. marca sa zatvárajú všetky židovské obchody. Aj pasternákovci musia zatvoriť svoju pekáreň. Prichádzajú tak o živobytie, musia odovzdať i majetok. Začiatkom apríla je pre židovských obyvateľov vytvorené geto, ktoré sa nachádzalo na dnešnom 7. sídlisku od budovy Menházu až po katolícky cintorín. Vtedy tam neboli paneláky, ale krivolaké uličky. Z geta nemohol nikto odísť, iba ak mal povolenie na prácu. Ich bolo málo, no mohli prinášať ostatným jedlo. Niektorí spoluobčania cez plot geta hádzali hľadujúcim aspoň nejaké potraviny. No boli aj takí, ktorí chceli využiť situáciu bezbranných ľudí a na dennom poriadku sú prehliadky, lúpeže či fyzické napádanie. Každý z nás si rád príde oddychnúť sem, k mŕtvemu ramenu váhu. Málo kto však vie, že pred 80 rokmi sa aj tu odohrali zverstva. V októbri v roku 1944 sa moci chopí maďarská nacistická strana šípových krížov, ktorú nazývajú Nilašmi. Do mesta napochodujú v uniformách mladí chlapci, takmer ešte deti. Nastáva teror. Na štedrý deň dovliekli zadržaných Židov a aby nerušili sviatok streľbou do ľadu, vysekajú dieru, donútia ich vliesť do vody a utopia ich. A tu, kde si radí za slnečných dní, vidíme na prechádzku. Tých, ktorí mali výnimky z deportácií, pochádzali zo zmiešaných manželstiev. Či sa im podarilo nejako skryť. Nilašovci postrieľajú a hodia do Dunaja. Už začiatkom mája roku 1944 je o všetkom rozhodnuté. Vo Viedni sa stretnú strojci deportácií so železničnými spoločnosťami tranzitných štátov a dohodnú harmonogram. Geto v Komárne sa začiatkom júna likviduje a všetci sa z neho púšťajú na peší pochod. Pevnostný systém, na ktorý sú Komárňania veľmi hrdí, zohral v meru 8 rokoch významnú úlohu. Ale v našom príbehu má veľmi tragickú rolu. Na ľavom brehu Dunaja sa bašty využívali ako zberné miesto pre pracovnú službu. Na pravom brehu Hviezdicová a Igmanská pevnosť boli využívané ako internačné tábory pre vojnových zajatcov, politických väzňov a sú úzko späté s tragédiou rómskeho holokaustu Porajmos. Monoštorská pevnosť v tom čase slúžila ako internačný tábor, kde zhromažďovali tisíce Židov nielen z Komárna, ale i z blízkych či vzdialenejších miest okolitého regiónu. Viac ako 5000 ľudí bolo sústredených do chladných kazemát.
Boli medzi nimi aj Žigmund, Mária, Šándor, Dežö, Margit a ich malé deti. Podľa svedeckých výpovedí museli ľudia spať na holej zemi. Neboli tam okná, svetlo prenikalo iba cez strielne. Strážili ich tzv. Kohúti žandári, ktorí nemali zľutovanie. Využívali zastrašovanie podvody, bitky, aby im väzni prezradili, kde majú skrytý majetok. Komárňanské listy z toho obdobia uverejňujú propagandu a píšu o veľkom pátraní po ukrytých židovských pokladoch. Internovaní väzni sa pozerali cez Dunaj na svoje mesto. A ak mohli byť cez deň na čerstvom vzduchu, možno práve tu sa niektorým z nich dovolili aj výnimočne umyť. Tento platán už 80 krát zhodil lístie a opäť sa zazelenal. Zvláštne na ňom je, že si presne pamätá, ako tu pred rokmi zahúkala lokomotíva, ktorá 12. a 15. júna 1944 odvážala stadiaľto dva dlhé vlaky. Vlaky plné ľudí. A ako to vtedy bolo? Krik, náreky, plač, či mlkvé obžaloby v srdci? Trasa do koncentračného tábora Osvienčim vedie cez Košice. Podľa Vrančikovho zoznamu tadiaľ prechádza 137 transportov. Maďarské žandárstvo odovzdáva dozor nad transportmi nemeckým SS jednotkám a vyše 400 000 ľudských osudov prepravujú vtedajšie slovenské železnice vlastným personálom a technikou. Na zozname sa nachádzajú aj dva transporty z Komárna. Sú už deň na ceste. 13. a 16. júna prechádzajú Košickou stanicou. V prvom je 2790 a v druhom 2673 ľudí. I Pasternákovci sú medzi nimi. Otec Žigmund a mama Mária majú 66 rokov. Najstarší syn Dežo s manželkou a ich 6-ročným synom. Dcéra Margita s malým synom. Šándor, ktorý ešte nedávno maturoval na Komárňanskom gymnáziu. Všetci sú natlačení do dobytčích vagónov. 50 až 80 ľudí v jednom. S prísľubom cesty za prácou, okradnutí o všetko, bez prostriedkov. Natlačený v uzavretom vagóne, v nedýchateľnom vzduchu, horúčav nadchádzajúceho leta. Na zemi stoja dve vedrá, jedno prázdne a druhé s vodou. Nik nevie, ako dlho pôjdu. Cesta trvá niekoľko dní. V Košiciach sa otvárajú dvere a vykladajú tých, čo cestou zahynuli. Žandári prehľadávajú a kradnú aj to málo, čo majú so sebou. Chlieb má cenu zlata. Dvere sa opäť zatvárajú. Transport sa pohýňa ďalej. Počase sa náhle otvoria dvere. Krik, zhon, rozkazy, nátlak, prechod psov. Vlak je vo vyhľadzovacom tábore Osvienčim. Všetko sa zbehne tak neuveriteľne rýchlo. Muži do jednej rady, ženy a deti do druhej. Nastáva selekcia. Iba pohľad určuje ich budúci osud. Budú ešte žiť, alebo zahynú okamžite? Z transportov ostáva na otrockú prácu asi 20% ľudí. Ostatní sú do hodiny zavraždení. Tí, čo zostali, však umierajú vysílením prácou, na choroby a od hladu. Z 2000 člennej komárňanskej komunity ostáva iba zlomok. Z koncentračných táborov a znútených prác sa vracia asi 250 ľudí. Návrat je však trpký, plný predsudkov a traum, hanby a strachu obyvateľstva. Z celej rodiny sa do Komárna vracia z nútených prác iba jeden. Dom nachádza poškodený a rozkradnutý. Možno i to je šťastie, lebo v iných prípadoch často v domoch bývajú noví majitelia, ktorí sa nechcú vysťahovať a vrátiť to, čo im nepatrí. Pán Jan má opäť šťastie. Z koncentračného tábora sa vracia aj jeho nastávajúca Anna. Po všetkých útrapách sa v auguste 1945 žení a hoci nemajú nábytok či dokonca ani posteľ, znovu buduje rodinnú pekáreň a začína piecť chlieb. O niekoľko rokov mu ju však vezme komunistický režim.
Neskôr prichádza ďalší údel. V rámci prestavby mesta zbúrajú ich dom a musí sa presťahovať do bytu v paneláku. No odtiaľto už začína príbeh našej školy. Je pozoruhodné, ako pán Jenő po všetkých útrapách ostáva hrdým Komárňanom, ktorý je pevne spätý so svojím mestom. Nezanevrel na život a pečie vzácny chlieb. Sme presvedčení, že jeho ruky ho miesili s nezvyčajnou úctou. Židovská tradícia hovorí, že ľudia zomierajú dvakrát. Druhýkrát vtedy, keď sa ich meno už nevysloví. Náš film nie je historickou štúdiou a nesnaží sa podať podrobné a komplexné historické udalosti a súvislosti. Ak v ňom nájdete chyby, stalo sa tak iba z našej spontánnosti a nevedomosti. Náš film chce pripomenúť, že nie vždy a nie všetci v našom meste a nie len v ňom mohli žiť slobodne a v bezpečí, tešiť sa jeden druhému a byť bezstarostne so svojimi blízkymi. Ak to tak teraz necítime, práve tento film nám má pripomenúť, aby sme si vážili a uvedomovali to, čo máme. Že náš pokojný život v dostatku nie je samozrejmosťou. Zahoďme nepodstatné a malicherné starosti. Tešme sa každému dňu, prežitému v slobode a v kruhu tých, ktorých máme radi. A nezabudnime. A nezabudnime.